svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha svätého, nech je s vami všetkými. Milé deti, milá mládež, drahí bratia a sestry, spoločne prichádzame na slávenie Najsvätejšej obety. Slávime 31. nedeľu v cezročnom období. A Božom slove budeme počúvať, ako Ježiš hovorí o dvoch dôležitých prikázaniach. Miluj Boha a miluj blížneho. Schádzame sa, drahí bratia a sestry, na slávenie Najsvätejšej obety. Prichádzame tu prameniu Božej lásky, aby sme sa stretli s Ježišom Kristom v Božom slove v Eucharistii. Prichádzame so svojimi prosbami a úmyslami. Tuto svetú omšu obetujem za požehnanie pre našu farnosť. Po chvíľke ticha oľutujme všetky svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť túto najsvätejšiu obetu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha svätého
po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Deuteronomiu. Mojžiš povedal ľudu: Boj sa Pána, svojho Boha, a zachovávaj po všetky dni svojho života všetky jeho prikázania a ustanovenia, ktoré dávam tebe i tvojim synom a vnukom, aby si dlho žil. Počúvaj, Izrael, a svedomite zachovávaj príkazy, aby ti dobre bolo a aby si sa veľmi rozmnožil v krajine oblívajúcej mliekom a medom, ako to prisľúbil Pán, Boh tvojich otcov. Počúvaj, Izrael, Pán, náš Boh, je jediný Pán. Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou silou. A tieto slova, ktoré ti ja dnes hovorím, budú v tvojom srdci. Počuli sme Božie slovo.
Jeden zo zákonníkov pristúpil k Ježišovi a spýtal sa ho, ktoré prikázanie je prvé zo všetkých. Ježiš odpovedal, prvé je toto, počúvaj Izrael, Pán, náš Boh je jediný Pán. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej sily. Druhé je toto, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Iného väčšieho prikázania, ako sú tieto nie. Zákonník mu vravel, dobre, učiteľ, správne si povedal, jediný je a okrem neho iného nie. A milovať ho z celého srdca, z celého rozumu a z celej sily a milovať blížneho ako seba samého je viac ako všetky zápalné a ostatné obety. Keď Ježiš videl, že odpovedal rozumne, povedal mu, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. A už sa ho nik neodvážil vypytovať. Počuli sme slovo Pánovo. Deti, my mali priatelia, drahí bratia a sestry, milí veriaci. Zajistie každý jeden z nás už má vo svojom živote nejednú skúsenosť s dodržiavaním prikázaní. Niekedy sa nám tieto prikázania dali dodržiavať. Inokedy človek si sám povie, nie vždy sa mi to darí. Častokrát na základe výčitek svedomia si uvedomujeme, že sme slabí, že ako si v tej racionálnej rovine vieme, čo je potrebné, ale mnohokrát práve príde tá skutková oblasť, možno prejav lásky, možno pomoc, solidarita. V tej praktickej rovine niekedy človek má s tým problém. Jedna poviedka rozpráva o človeku, ktorý prišiel do neba. A tak, keď videl tú nádheru, tak sa veľmi tešil. A tak, keď prichádzal pred Pána Boha, tak ukázal tento človek Bohu svoje ruky a povedal, Pane, pozri na moje ruky. Moje ruky sú čisté. Tak Pán Boh sa pozrel na tohto človeka, usmial sa a hovorí, áno, priateľu, máš pravdu. Tvoje ruky sú čisté, ale prázdne. Skúsme, drahí bratia a sestry, možno práve dnes na túto 31. nedeľu, ktorú prežívame, sa možno tak pozrieť do dnešného Božieho slova a možno si tak položiť otázku, aké je to moje srdce. Zákonník, ktorý veľmi dobre ovládal zákon, Žid, ktorý prichádza k Ježišovi Kristovi, tak sa Ježiša pýta, Ježišu, ktoré prikázanie je prvé zo všetkých. Na prvý pohľad práve táto otázka, drahí bratia a sestry, možno tak znie, že tento zákonník chce pokúšať Ježiša Krista. Ako by tento zákonník chcel povedať, Ježišu, povedz mi, ktoré prikázanie je to najdôležitejšie a ja ho budem dodržovať a nič viac už nepotrebujem vo svojom živote. Keď sa pozrieme práve, drahí bratia a sestry, na Židov, tak vidíme, že Židia veľmi dobre a konkrétne žili práve ten príkaz, ktorý im dal Boh v osobe Mojžiša. Mali 365 zákonov, ktoré veľmi dobre ovládali a 248 zákonov, ktoré boli zákonné, aj tie sa snažili dodržiavať. A preto tento zákonník tak prichádza k Ježišovi Kristovi a hovorí, povedz mi, ktoré prikázanie v zákone je
je zo všetkých to najdôležitejšia. Ježíš neodsudzuje tohto človeka, nehovorí mu, ty veľmi dobre vieš, ty ovládaš zákon. Ale Ježíš hovorí, počúvaj Izrael, Pán náš Boh je jediný Pán. Milovať budeš Pána Boha, celého svojho srdca, celé svoje sily, celé svoje mysle a celé svoje duše. A druhé je mu podobné, milovať budeš blížneho ako seba samého, iného väčšieho prikázania, ako sú tieto nie. Môžeme aj brať, bratia a sestry, tak vnímať, že Ježiš ako si tak chce položiť taký pevný základ na týchto dvoch prikázaniach, nie inej cesty. Nie je možno nejaké také výnimky práve v tom dodržiavaní tohto zákona, ale Ježiš tak zdôrazňuje, sú tieto zákony, na ktorom máš položiť svoj život a svoje povolanie pre budovanie Božieho kráľovstva. Miluj Boha, miluj bližňa. Nieraz sa, drahí bratia a sestry, milovať Boha a nemilovať bližňa. Poznáme, drahí moji bratia, tieto prikázania, môžeme vnímať, že Ježiš našu pozornosť obracia na aktívnu lásku. Kedy v závere tohto Božieho slova, keď tento človek, zákonník, odpovedal na tieto Ježišové prikázania, tak Ježiš mu hovorí, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. A to je pre nás taký povzbudený. Práve na túto nedeľu pri počutí tohto Božieho slova človek si uvedomuje, že ten svoj život stavia na pevnom základe, na láske Bohu a bližnému, na odpúšťaní, na budovaní tohto svojho povolania, Božieho kráľovstva tu na tejto zemi, tak Ježiš aj nám chce povedať, priateľu, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. Viete, každý človek, Božo povolen, tomuto prvému prikázaniu, miluj Boha, tomuto rozumieme. My sa snažíme milovať Boha svojou vierou, snažíme sa pristupovať k sviatostiam. Žijeme kresťanský život. Pomerne vo vzťahu s Bohom máme tie veci jasné. A ten druhý príkaz, miluj bližného, ten nám niekedy robí problém. Niekedy si človek tak povie, ako možno mám prejaviť tú lásku človekovi, s ktorým možno mám nejaký spor, nejaké nedorozumenie. Ako možno mám prejaviť lásku človekovi, ktorý mi možno nevie odpustiť, možno tú hnievu? Ako mám možno prejaviť lásku a tak, ako nám to hovorí dnešné Božie slovo, možno bližšiemu, ktorý nemá záujem o prijatie tej mojej lásky? Viete, to je niekedy veľmi ťažké. Ale Ježiš nás učí, drahí bratia a sestry, aby sme si tak uvedomali, že každý deň vstupujeme do takej školy lásky. Že každý deň prichádzajú situácie, ktoré nás učia nielen milovať, ale učia nás aj zabúdať. Učia nás prejaviť tomu blížnemu práve tú solidárnu lásku aj cez našu osobnú modlitbu. Svet, v ktorom žijeme, nechce počuť o Božej láske. Žijeme dobu, v ktorej je nedostatok lásky. Rodiny prežívajú krízu, manželia sa rozvádzajú, súrodenci sú rozhnevaní, priatelia medzi sebou nerozprávajú, susedia sa hnevajú, kolegovia v práci si závidia. A tak si človek niekedy povie, ako si zvázal čím ďalej tým viac ten boj o pravú lásku. Čo môžeme čakať od sveta, drahí bratia a sestry, bez lásky?
Čo môžeme čakať od sveta, ktorý vlastne možno dnes tak chýba, ako Svätý Otec pápež František hovorí, chýba deficit lásky. Čakáme to, že sme dnes svedkami nepokoja, vražd, vojen či nenávisti. Svätý Ján vo svojom liste píše, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha. A každý, kto miluje Boha, narodil sa z Boha a pozná Boha. A teda sa vám posúdiť, drahí bratia a sestry, aj v tomto čase milosti, kedy sa celá cirkev modlí za duše očistci, vložme do svojich modlitieb aj úmysel, aby sme dokázali milovať Boha, milovať bližňa. Je len svojím možno rozumom, svojou silou, ale s Božou pomocou. Ľudia, čo rozlepšie chápali, že Boh ich stvoril z lásky a
Oče, svet je chudobný na lásku, počuj naše modlitby a daj, aby sme od Tvojho oltára, na ktorom sa sprítomňuje obeta kríža, šírili o pravdivú lásku k Tebe a blížnym, skrze Krista nášho Pána. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo,
ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou Rodičkou, so svätým Jozefom jej ženichom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Jánom Krstiteľom a so všetkými svätými, ktorí ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim urodovaním účel. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeť nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoja a spásu. Vo viere a lásku pevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka nášho pápeža Františka, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty Bože Otče všemohúce, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Bože náš, ktorý si na nebesiach, osvecané meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď voľa tvoja, ako v nebi, ani na zemi, chlieb náš každodenný. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dám. Nehľaď naše hriechy, ale vy...
Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Ani nie som hoden, aby si vošiel do dvore svojho, ale povedz iba slovo a duša mi pozdravie. Thank you.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, rozmož nás pôsobenie svojej milosti, aby nás nebeská sviatosť, ktorú sme prijali, pripravila na prisľúbenú blaženosť skrze Krista, nášho Pána. Slavíme 31. nedeľu v cezročnom období. V pondelok máme spomínku na svätého Karola Boromejského biskupa. V utorok, v stredu, v štvrtok a v piatok budeme sláviť fériu. V sobotu je sviatok výročie posviacky lateránskej baziliky a budúca nedeľa je 32. nedeľa v cezročnom období. Sveta omša počas týždňa. V pondelok sveta omša 18. Zosnulý Štefan Ána Fende, číslo 348. Útorok o 18. zosnulý Štefan Garaj, Vladislav Rável a Štefan Milan Kňazi. V stredu svätá omša o 17. zosnulý Peter a Marek, číslo 453. Vo štvrtok svätá omša o 18. zosnulých rodičov Kováč a Myždoš. V piatok svätá omša, drahí bratia a sestry, už budú bývať 17.30, detská svätá omša. Táto svätá omša bude obetovať zo svojho Pavla Krojera, prvé výročie. V sobotu svätá omša ráno o 7.00 zosnulý Michal, číslo 173. A v nedeľu svätá omša ráno o 8.00 za veriacich farnosti a o 10.00 poďakovanie Pánu Bohu za dar života pre Miroslavu Fendekovu. Dnes popoludní 14.30 modlitba posvetného ružanca o modlitbu poprosím tých, ktorí ste zapojení do aktivity zjednotení v modlitbe. A o 15.00 bude eucharistická poklona a korunka Božieho milosrdenstva, keďže zároveň dnes máme aj prvú nedeľu tohto novom mesiaci. Lektori Jozef Kondula a Eva Marušinová, upratovanie kostola skupina číslo 1, Pavol Zahlad, tí, ktorí upratovali tento týždeň. Lenka Bojkonová číslo 6, Eva Glejdurová číslo 7, Mária Milanová číslo 10, Veronika Bukovinová 12, Anna Geciová 15 a Marta Kubová číslo 26. Ministranti druhá skupina, Peter Nahalka, Dominik Smolár, Patrik Smolár, Richard Kostolník, Martin Bernarec, Erik Milan, Radko Sedlák a Matúš Nahalka. Útorok od 17. do 17.50 bude vyložená najsvetejšia sviatosť oltárna, tichá adorácia. Počas týždňa, drahí bratia a sestry, budeme môcť získať plnomocné odpustky, preto aj svätá omša sú večer, aby ste mohli byť účastní na svätej omši. V stredu len chcem upozorniť, že svätá omša je o 17.00, keďže o 18.00 spovedáme vo Vikartovciach pred odpustom svätého Martina. Vo štvrtok je deň modlitieb za duchovné povolania, modlíme sa za povolanie na kňazský stav. Zároveň vo štvrtok po svätej omši budeme čítať ďalšiu kapitolu zo svätého písma, po prečítaní bude katechéza. V piatok bude detská svätá omša 17.30 a po svätej omši pozývame deti, rodičov a mládež na modlitbu na cintorín ku krížu. Ešte v tento deň je možné získať plnomocné odpustky. Na budúci týždeň, v nedeľu po druhej svätej omši, budú modlitby pre matky, ktoré sú v požehnanom stave a sú pred pôrodom. Vždy po večerných svätých omšiach počas týždňa, drahí bratia a sestry, pôjdeme spoločne na cintorín ku krížu na modlitbu za duše očistci. A tak ako som minulý týždeň ohlasoval, teraz po svätej omši bude krátka pobožnosť tu pri hroboch, pri našom chráme. Mám ešte jeden veľmi dôležitý oznam pre našu farnosť. Kandidáti do hospodárskej rady farnosti, členovia, ktorí boli v tomto období v hospodárskej rade, po uplynutí 5 rokov im zaniklo členstvo.
Na nástenke sú zverejnené mená kandidátov do hospodárskej rady, ktorí boli oslovení. Hospodárska rada farnosti mala 5 členov plus kňaz. Nová hospodárska rada bude mať 8 členov plus kňaz. Menujem z pozície farára do hospodárskej rady Annu Smolárovú ako členku hospodárskej rady, ktorá spravuje ekonomickú agendu farnosti. Pod kandidátmi sú ešte voľné miesta, ak by chcel niekto dobrovoľne sa zapísať a kandidovať do hospodárskej rady farnosti, môže tak počas týchto ďalších dní urobiť. Voľby do hospodárskej rady sa uskutočnia 24. novembra po svätých omšiach v pastoračnom centre tak, ako boli voľby do pastoračnej rady farnosti. Farár je povinný porostiť určitého úkonu mať súhlas hospodárskej rady. Úlohou hospodárskej rady je pomáhať farárovi v hospodárskych záležitostiach. Vždy úzko spolupracuje s hospodárskej oblasti so svojím farárom a pomáha mu pri organizovaní hospodárskych záležitostí. Hospodárska rada má tajomníka, ktorý sa zúčastňuje na odovzdávaní a preberaní farnosti. Hospodárska rada pri úmrtí farára alebo v čase vakantnej farnosti, keď nie je vo farnosti kňaz, až do doby, kým nie je ustanovený nový farár alebo farský administrátor, zodpovedá za cirkevný majetok v cirkevnej obci, avšak nikdy nerozhoduje o majetku sama, ale vždy so súhlasom dekana. Farár je vždy povinný mať stanovisko hospodárskej rady v týchto prípadoch. Pri prestavbe interiéru alebo exteriéru kostola, pri stavbe novej fary alebo pri prestavbe fary, pri súdení alebo predajme nehnuteľnosti patriacej cirkevnej obci, pri iných mimoriadnych majetkových a finančných manipuláciách, kde hodnota presahuje 2000 eur, pričom sa celá operácia nemôže rozdeliť na časti. Pri predaji budov, ktoré sú majetkom farnosti, pri súdení, prenájme a zámene farských pozemkov pred každou mimoriadnou zbierkou farnosti. Veľmi dôležitý orgán je hospodárska rada farnosti. Preto, drahí bratia a sestry, chcem vás poprosiť, aby ste sa čím najviac zúčastnili týchto volieb. Na nástenke vzadu si môžete prečítať mená, ktorých som tak ja oslovil. Kandidáti sú aj z bývalej hospodárskej rady. Viete, ak by sme chceli niečo robiť aj tu v kostole alebo na farskej budove, tak prvá otázka zo strany biskupa je, či hospodárska rada je platná a či je pozitívny súhlas. Ak je hospodárska rada už neplatná, že nemá mandát a tým pádom nemôže ani dať súhlas, to znamená, že po veciach týchto musíme stať. Ja sám nemôžem rozhodnúť o tom, že tu teraz budeme niečo robiť. Vždy musí na takéto veci dať súhlas hospodárska rada. Biskup diecézy sa vždy pýta, ako sa k tomu postavila hospodárska rada. Hospodárska rada, to sú zástupcovia celej farnosti. Viete, ak by sme teraz dali niečo do plena, povedali by sme, že bude zvolené plenárne zasadnutie a všetci sa tu zídete, to by bol chaos a zmetok. Preto hospodárska rada, to sú tí, ktorí vás zastupujú. A preto vás prosím o to, aby ste sa zúčastnili volieb hospodárskej rady. Naozaj, ako váš kňaz, vás prosím o to. Je potrebné, ja vám potom aj vysvetlím, koľko kandidátov môžete maximálne zakružkovať. Môžete zakružkovať len jedného a môžete ten stanovený počet, ktorý je potrebné tam mať. Lebo oni sú tí spolupracovníci. Pozrite, keď som prišiel sem, tak pastoračná rada, poviem vám tak, nefungovala vôbec. Boli tam členky, členovia, kde sme sa stretli a rok som bol bez pastoračnej rady. Teraz vám môžem povedať, že mám pastoračnú radu, ktorá funguje perfektne. Oni sú tí, ktorí mi pomáhajú. Nie je to tak, že farár povie, oni všetci dvihnú ruky.
Tu sú členové pastoračné rady, veľmi vám vedeli povedať, majú aj svoj názor, majú aj svoj postoj, majú svoje stanovisko. To isté je aj hospodárske rady. A hospodárska rada povie, pán farár, nie, nemôžeme ísť, je taká a taká situácia, je taký a taký problém, lebo to a to treba ešte poriešiť. Farár, to zápisnicu, v zápisnici musí byť to zapísané. A ja čakám, ako ďalej rozhodne hospodárska rada farnosti. Preto naozaj príjmite to, aby sme sa mohli ďalej posunúť a pracovať aj na tomto diele, na vašom chrábe, tak potrebujeme novú hospodárskú radu. Pán Boh zaplať tým členom, ktorí boli v hospodárskej rade, ktorí sa zriekli, že už ďalej nechcú byť v hospodárskej rade, že spolupracovali aj s mojimi predchodcami. A teraz vás prosím o to, aby sme zvolili nových členov do hospodárskej rady. Nebol by som rád, aby sa začalo rozprávať, že to je nejaké príbuzenstvo, rodinkárstvo, že tí chodia na faru, tí robia a tak ďalej. Nebol by som rád, aby sa toto rozprávalo. Príjmite tých kandidátov, ktorí sú tam. Máte ďalšie voľné miesta. Ak vy cítite, že chcel by som byť nápomocný, nápomocná vo farnosti, zapíšte sa. Ja som preto dal voľné miesta. Vždy to musí byť zverejnené pre verejnosť a bude to aj na našej internetovej stránke, aby ste mali ten pocit, že ste slobodní v tom. Viete, do hospodárskej rady môže vstúpiť každý, môže vstúpiť mladý, starší pán, páni, môže vstúpiť človek, ktorý nie je až tak veriaci, môže vstúpiť človek, ktorý nie je v manželskom živote, je rozvedený, ale ten, ktorý chce byť na pomoci. Tak preto vás tak prosím o to, aby sme tak naozaj k tomu zodpovedne pristúpili. Nie, aby to bolo také, že mňa to nezaujíma, to tam je, nech si robia, čo chcú. Drahí bratia a sestry, je to o vás. Viete, ja ako kňaz som tu do času. Nevieme, môže ma pán biskup zmeniť kedykoľvek, ale táto hospodárska rada je napomocná ďalším kňazom, ktorí vlastne tu budú pôsobiť. Je hospodárska rada volená na 5 rokov, to je volebné obdobie. Po 5 rokoch im padá mandát. Aj tejto hospodárskej rade už keď som prišiel, to mali tak, že mandát už nemal, len som ich prosil, aby zostali, lebo viete, keď som prišiel ako nový kňaz, nevedel som, čo mám skôr robiť. Preto im naozaj patrí veľké poďakovanie za to, že zostali a že mi pomáhali tak, ako vedeli. Ale chceme sa pohnúť, a vám poviem, ak chceme sa pohnúť aj v tomto chráme s vecami, tak ja musím mať súhlas hospodárskej rady. Príďte voliť. Dôležité je. A ak niekto cíti, slobodne sa zapíšte. Ja sa poteším. A prídu aj iní ľudia, ktorí chcú byť na pomoci. Aby to nebolo len o niektorých, ktorí možno tak vždy sú tu v kostole, alebo na fara, alebo na farskom dvore, ktorých tam vidíte, že sú. Ja som otvorený pre všetkých. Tak, ako som vám povedal, keď som prišiel do farnosti, že chcem byť rovnako pre všetkých. A preto vás tak prosím o túto vec, zoberte to tak zodpovedne. Lebo keď boli voľby do pastoračnej rady, tak niektorí povedali, a čo tam pôjde boliť, veď nech tam to chce. Veď a potom prišli veci a potom mi povedali, a čo tá pastoračná rada robí? No veď keď ste povedali, že niekde tam to chce, tak čo teraz chcete? Veď je to o vás. A to je zodpovednosť. A to je vlastne aj to naše presvedčenie, že ak niektorí nesúhlasíte s tými kandidátmi, dáte voľný hlas. Ale boli ste voliť. Veď ak sú voľby v politike a nesúhlasíte s tými stranami, ale idete len zo svojho presvedčenia, na základe svojho vedomia a svedomia, tak dáte tam tak, ako to cítite vy. Ale toto nás záväzuje. Byť zodpovedný v tejto farnosti. A urobiť všetko to, čo je v našich silách. Ja vám dávam, drahí bratia a sestry, ponuku. A aj na každom z nás, ja vás môžem do toho nútiť, ale prosím vás, naozaj vás prosím, buďte kňazom na pomoc. Potrebujem vašu pomoc. Ak sa chceme pohnúť ďalej, ja ako váš kňaz potrebujem vašu pomoc.
Všetkým vám, drahí bratia a sestry, prajem požehnanú dnešnú nedeľu a zároveň vás po záverečnom požehnaní pozývam k modlitbe tu k chrámu, k hrobu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Našom pomocom je Pánovom, Pán s vami, Bože, Ty si pre svojich veriacich ustanovil cirkev putujúcu na zemi, aby si ich prijal do neba ako večných obyvateľov. Zhliadni na túto svoju rodinu zhromaždenú na tomto posvetnom mieste a vypočuj naše prosby za našich bratov a sestry, ktorí zosnuli v Kristovom pokoji, i za všetkých zosnulých, ktorých vieru iba Ty si poznal. Prosíme ťa za nich, spojení s Kristom, Tvojim Synom a našim Spasiteľom, ktorý pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným Jeho oslávenému telu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, nadišla hodina, aby bol Syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, priniesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Spoločne volajme, Ty si náš život a naše vzkriesenie. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Kriste, Syn človeka, Ty si umieral na kríži, pridruž Matku Máriu k svojmu umučeniu a svojim zmrtvým staním si ju naplnil radosťou, uľahči trpiacim a posilni ich nádej. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Kriste, Syn živého Boha, Ty si vzkriesil z mŕtvych svojho priateľa Lazára. Vzkries k životu a k slave zosnulých, ktorých si vykúpil svojou prehrávou krvou. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Kriste, tešiteľ zarmútených, Ty si pri smrti Lazara, mládenca a dievčaťa láskavo zotrel slzy príbuzných.
Poteš všetkých, čo oplakávajú svojich drahých zosnulých. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Kriste, vykúpiteľ, zľadni na tých, čo ťa nepoznajú a nemajú nádej, aby uverili vo vzkriesenie a v život budúceho veku. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Kriste, svetlo sveta, ty si otvoril oči slepému od narodenia a dal si mu milosť, že ťa videl. Ukáž svoju tvár zosnulým, ktorí ešte nevidia tvoje svetlo. Ty si náš život a naše vzkriesenie. Bože, stvoriteľ a vykúpiteľ všetkých ľudí, ty si zjavil, že je sveta a nábožná myšlienka modliť sa za zosnulých. Vypočuj naše prosby za našich rodičov, bratov, sestry a ostatných príbuzných, ktorí nás predišli do večnosti, a keďže v teba verili a dúfali, udeli účasť na blaženom nebeskom živote, ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Milosrdný Bože, ty sa zmilúvaš nad všetkými kajúcimi a odpúšťaš im. Vrúcne prosme, prosíme tvoje milosrdenstvo, aby si spúd hriechov vyslobodil našich zosnulých priateľov a dobrodincov, nech ich tvoji anjeli odprevadia do tvojho svetla. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Bože, ty si nám dal kňazov, správcov tvojich tajomstiev a duchovných otcov. Prosíme ťa za zosnulých kňazov, ktorí odpočívajú tu na tomto mieste. Uvedi ich ako svojich najbližších priateľov do nebeskej radosti, aby ťa oslavovali a velebili na veky. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Nebeský Oče, svetlo verných duši, nakloň svoj sluch našim modlitbám, prosíme ťa za našich zosnulých farníkov, ktorých tela očakávajú skriesenie tu alebo kdekoľvek na svete, na ordovanie Panny Márie uvedí na miesto svetla blaženosti a pokoja. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pane Ježišu, na život a naše skriesenie, zmiluj sa nad všetkými, čo zosnulí v tvojom pokoji, aj nad tými, ktorých vieru pre ty si poznal. Veď si trpel a umrel za spásu všetkých ľudí. Vyslobodí z očista a daj im účasť na tvojej sláve, aby ťa chválili a velebili svojimi svätými na veky vekov. Amen. Odpočinutie večné daj im, Pane. O sveto večné, nech im svieti. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Aj duše všetkých zomrelých veriacich pre Božie milosrdenstvo. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každý deň daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás na pokušenie, ale zbav nás zlého. Zdravosť Mária, milosti plná, Pane s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaná je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i v hodinu smrti za svetého námestníka Kristova, pod tvoju ochranu, smrti, kameň, svetá Božia rodička, neodvracaj sa pro našich prosieb, pomôž nám uzdriať z každého nebezpečenstva za svoj slobod. Pána slávna, požehnaná. Rozplenca Mária, Matka Bolestná, ako si stála pod krížom žalostná, keď na ňom si Božia voľ za našu spásu umieral. Pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo oroduj pre trónom milosrdenstva za našich zosnulých bratov a sestry. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako bolo na počiatku, to nie je teraz i vždycky na veky vekov. Pán s vami. I s Duchom Tvojim. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svetý. Amen. Chodte pre nebo. Bohu ďaká. Mária ochrana, od Boha mne daná, nemusím sa ja bať, lebo je pri mne mať. Mária, Mária, kamkoľvek ja pôjdem, čo robiť len budem. Mária,
mne, chráni a upri mne, Mária, Mária. O horách, dolinách a veľkých pustinách, i tam mňa zastáva, pomoci dodáva, Mária.